z Dijona ako sa káva pije. Nech sa vám všetkým dobre žije. Vítajte pri ďalších tanečných newskách, kde vám opäť hodím do plena zo pár informácií týkajúcich sa tanca a či už si ich zobriete za svoje alebo nie, je to na vás. Tak poďme na to. Svieža tanečná dvojica Batala a Marta, ktorých verím, že nemusím nikomu veľmi predstavovať, uplynulé obdobie tvorili také online lekcie, ktoré boli veľmi úspešné podľa mňa a títo dvaja sa rozhodli, že budú robiť ďalšie tanečné lekcie na Zoome. Konkrétne pôjde o 5 lekcií, ktoré prebehnú v apríli a v marci. No a keďže viem, že na tých posledných sa zúčastnili aj niektorí Slováci, ako napríklad Laci Strike alebo aj Maman Spunky, rozhodol som sa práve druhého menovaného opýtať, aké lekcie boli a prečo ich odporúča aj vám. Tento online kurz od Cypher Dojo určite odporúčam, minimálne preto, že Marta a Batala sú ľudia, ktorí sa okrem toho, že sa venujú hip-hopu, venujú celkovo zlepšovaniu kvality pohybu a to je vec, ktorú dokáže využiť tanečník, nech tancuje akýkoľvek štýl. Taktiež určite preto, že teraz v rámci toho, že sa je obmedzené stretávať a nie sú akcie, tak je to vynikajúca možnosť vidieť aspoň takýmto spôsobom komunitu, vidieť niekoho z komunity, vidieť kvalitných tanečníkov a načerpať novú inšpiráciu. Spánky mu ďakujeme za vyčerpávajúcu odpoveď a my ideme ďalej. Do môjho bystrého očka sa dostal aj veľmi zaujímavý projekt s názvom Mentoring Month, ktorý ze vším všudy spája 12 nabombených mien na jednom line-upe ako napríklad Meno, Frankie J, Majid, UK, ale aj Slovák Miniboy, ktorý sa objavil v tomto line-upe. No tak ma samozrejme zaujímalo, čo tam Miniboy bude robiť a učiť. A on mi ochotne odpovedal. Je to vlastne taký mesačný tanečný camp online-ový, na ktorom učí 12 lektorov a každý víkend učia traja lektory. Okrem iného tam bude učiť aj Frankie J, Majid, Candyman, UK, Meno a medzi nimi vlastne budem aj ja. Ja budem učiť film a vytváranie kontentu spojený s tancom. Dávam do pozornosti projekt Mentoring Month. Ze vším všudy to stojí 240 €, ale vzhľadom na to, že sa tam objavuje 12 naložených mien, si myslím, že to nie je vôbec veľa. Samozrejme, tu u nás v newskách vždy odporúčame aj nejaké rozhovory a inak tomu nebude ani dnes. Hyper Week je názov letného tanečného kempu, ktorý sa už niekoľko rokov koná v Stredomorí a má ho na svedomí známy tanečník Niako. A keďže teraz sa nevieme toľko v tanci stretávať, tak aj Niako sa rozhodol, že bude prispievať aspoň nejakými rozhovormi. Na YouTube nájdete zo pár rozhovorov pod názvom Hyper Week Talk, kde sa objavujú mená ako Batala, Frankie J, Baxi či Quincy. Určite fajn vypočuť si zaujímavú debatu so svetovými tanečníkmi. Ale svetových tanečníkov nemáme len vonku, ale aj doma a napríklad aj tých spomína práve Zuzka Al, a.k.a. Sausain, ktorá sa objavuje v krátkom rozhovore na Instagrame Fantasy Dance Company. Tieto rozhovory sa venujú témam ako napríklad čo robia tanečníci, keď netancujú, aké majú skúsenosti a názory. O mnoho viac sa ale dozvieš, ak si pozrieš rozhovor na ich Instagrame. Ďalšia zaujímavá vecička, ktorá neušla môjmu bystrému oku je, že známa tanečnícka dvojica Keone a Mari Madridovci sa objavia na filmových plátnach v animovanej podobe. Pôjde o disneyovskú rozprávku Us Again, ktorá by už 5. marca mala uzrieť svetlo sveta na filmových plátnach v rôznych kinách, teda v tých, ktoré budú otvorené. Ale čo je dôležitejšie, je to, že v júni by mala začať rotovať na kanáli Disney+. Okrem iného má rozprávka Us Again niesť posolstvo, že ak stráviš príliš veľa času premyšľaním nad tým, čo nemáš, tak strácaš ten svoj prítomný moment a strácaš práve to, čo aktuálne máš. No a ty máš aktuálne ešte šancu nahliadnúť aj do našej tanečná scéna kuchyne, kde posledný víkend vyšiel ďalší podcast, kde som vyspovedal Lacka Cmoreja, ktorý mal v novembri pri natáčaní klipu nešťastnú nehodu a ako on sám odľahčene hovorí, zažiaril. Čo sa vlastne stalo, aké to má následky a ako Lacko Cmorej teraz žije, to všetko sa dozvieš v novom podcaste Verbálny tanec. Okrem toho uplynulý víkend prebehol ďalší live workshop na našom Instagrame s Monikou, ktorá trošku ošefovala vaše paže, nacibrila uhlopriečky a tetivy. Ak máš pocit, že svojimi rukami dokážeš vytvoriť len málo geometrických útvarov, čekni na náš Instagram, zatrénuj si s Monikou a ak sa ti lekcia bude páčiť, nezabudni ju podporiť dobrovoľnou finančnou čiastkou. Informácie o platbách nájdeš v popise. A aby ste neboli len ohúčaní a opozeraní, tak ešte ponúkam aj zopár povinného čítania na našom webe. Minulý týždeň sme von vyhodili článok o Clubhouse, kde pravidelne v pondelky o 9:00 večer debatujeme s ľuďmi. Ak vás zaujíma viac informácií o tejto platforme a stále vás to fascinuje a neviete, čo si o tom máte myslieť, možno vám práve pomôže tento článok. No a druhý článok pojednáva rovnako s aktuálnou témou korona. Maman Krišpin vyspovedal tanečníčku Nicole Hocku, ktorá
ktorá si koronu zažila už na vlastnej koži, ako to celé prebiehalo, aký to má dopad a čo všetko sa deje v týchto ťažkých časoch, aj o tom sa dočítaš v novom článku na našom webe. Ako vždy pripomínam, že ak máš nejaký materiál, ktorý by mal odznieť tu nás v tanečných newskách, píš nám na Instagrame Tanečná scéna alebo najlepšie priamo mne na Instagrame Otec Mirec a ja sa budem snažiť zapasovať tvoje informácie do týchto newsiek. A to je na dnes všetko, kamaráti. Zdraví, Otec Mirec. A Šmitec.